To není mňam mňam. Ukáž. To je jeden. Hej, ale ideš od toho. Ideš ty od toho. Ty jeden. Matúš. Čo robíš? Nudíš sa? Babka bude smutná, že jej to na to školte. Bude plakať a bude kričať na nás. To bude smutná. Áno, Matúško, chceš, aby babička kričala a bola smutná? Áno, bude kričať a bude smutná. To sa nerobí. Že, Natálka? Áno. Teraz bude smutná. Natálka, ty musíš potom pomôcť. Ešte raz, no. Ači.